Charlie Clouser a American Horror Story Hotel. Zvuk dekadencie a nepokoja. Hotel v American Horror Story Hotel neznie strašidelne, znie skôr pokazene. American Horror Story Hotel je séria o túžbe, násilí a nesmrteľnosti. A Clouser to pochopil. Nepoužíva hudbu na strašenie, používajú skôr na zneistenie. Hudba v American Horror Story Hotel má hutnosť. Je pomalá a ťažká. Rytmus nie je ostrý, je skôr nepríjemný a zároveň zvodný. Hudba to pôsobí ako taký morálny problém. Nie je to strach z nebezpečenstva okolo vás, je to skôr strach zo seba samých. Často znie až príťažlivo, až kým si človek neuvedomí, že by v tom priestore nechcel ostať. Aký je to vlastne rozdiel oproti Saw? Hudba v rámci série Saw kontroluje a ukazuje neustálu kontrolu Johna Kramera nad situáciou. V rámci American Horror Story hudba skôr láka, aby si v úvodzovkách preskúmal neprebádané miestnosti hotela a zistil, že práve tak, do ktorej vstúpiš, môže byť tvojou poslednou. Dekadencia vo zvuku. Elektronická hudba je jemná, ale chladná. Ambient nie je upokojujúci. Hudba tu jednoducho nemá odpoveď, len otázky. Prečo je to ale dôležité? American Horror Story Hotel ukazuje, že Clouser vie pracovať aj s dlhodobou atmosférou. Nie len s filmovým šokom, ako v prípade Saw. Hotel neznie ako miesto, kde zostaneš navždy zavretý. Znie ako miesto, kde stratíš sám seba.